Budova zdravotného strediska vo Vysokej nad Kysucou bola postavená v roku 1975. Po jej odovzdaní do užívania v nej boli zriadené ambulancie zubného lekára, detského lekára, všeobecného lekára pre dospelých a gynekologická ambulancia. V súčasnosti zdravotné služby poskytuje ambulancia zubného lekára a všeobecné lekárky pre dospelých. Taktiež je tu zriadená prevádzka lekárne. V budove bol však evidentný modernizačný dlh, a to predovšetkým v priestoroch toaliet. Ich aktuálny stav zodpovedal i napriek snahe o ich pravidelnú údržbu veku ich výstavby. Toalety boli v havarijnom a hygienicky nevyhovujúcom stave. V snahe zvrátiť túto nelichotivú skutočnosť obec Vysoká nad Kysucou využila ponúkanú možnosť získať finančnú dotáciu z rezervy predsedu vlády Slovenskej republiky a spracovala žiadosť pod názvom Odstránenie havarijného stavu toaliet v budove zdravotného strediska vo Vysokej nad Kysucou. Projektovým zámerom obce bolo zrealizovať kompletnú prestavbu toaliet, vybudovať nové toalety pre imobilných pacientov a miestnosť pre upratovačku. Žiadosť obce Vysoká nad Kysucou bola v hodnotiacom procese posúdená ako opodstatnená a obec na realizáciu svojho zámeru získala finančnú dotáciu vo výške 30 000 eur. Vo vyhlásenom verejnom obstarávaní sa úspešným uchádzačom stala spoločnosť Estor Building S.r.o., ktorá ponúkla zrealizovanie predmetu zákazky za najnižšiu cenu 35 992,31 eur. Dodávateľ prevzal stavenisko 27. októbra 2023. Práce boli realizované za plnej prevádzky zdravotného strediska, čo sťažovalo jednak ich realizáciu, no predovšetkým práce spôsobovali nepríjemné obmedzenie pacientov a samozrejme i zdravotného personálu. Súčasťou prác bolo vybúranie všetkých priečok a následná zmena stavebnej dispozície priestorov toaliet a prístavba v interiéri budovy, vybudovanie nových rozvodov vody, elektriny a kanalizácie, realizácia nových omietok, obkladov a dlažby, výmena sanity, výmena svietidiel a dverí. Počas realizácie prác bolo nevyhnutné dotiahnuť nový elektrický prívod priamo od rozvádzača až do rekonštruovaných toaliet, pričom došlo i k dispozičnej zmene svietidiel na chodbe zdravotného strediska. Obec Vysoká nad Kysucou sa preto dohodla s realizačnou firmou i na realizácii nového zníženého kazetového stropu. Do zníženého stropu boli osadené nové svetelné LED panely a pohybové senzory, ktorými sa aktivujú. Ako posledná bola zrealizovaná materiálová výmena podlahy na chodbe zdravotného strediska a čakárne pred ambulanciou všeobecnej lekárky pre dospelých. Z podlahy bola odstránená pôvodná PVC krytina. Podlaha bola vyčistená a po jej vyrovnaní dodávateľská spoločnosť zrealizovala pokládku keramickej dlažby. V snahe rekonštrukciu kompletne završiť obec plánuje v blízkej budúcnosti zrealizovať opravu poškodeného sokla a vymeniť okna v čakárni všeobecnej lekárky pre dospelých, kde boli zatiaľ vymenené stropné svietidlá za úsporné LED panely. Realizáciou projektu Odstránenie havarijného stavu toaliet v budove zdravotného strediska vo Vysokej nad Kysucou tak pacienti a návštevníci zdravotného strediska získali nové hygienické a moderné priestory. Ich úlohou teraz bude zlepšiť psychický pocit pacientov, keď sú nútení navštíviť lekára, lebo zdravie je to najcennejšie, čo človek má a čo by si mal i najviac chrániť.